Obec Terany sa nachádza v okrese Krupina na juhu stredného Slovenska v regióne Hont. Leží v rovinatej oblasti na rozhraní Štiavnických vrchov, Krupinskej planiny a Iperskej pahorkatiny. Cez obec preteká rieka Štiavnička. V súčasnosti tu žije 720 obyvateľov. Obec Terany vznikla v roku 1944 zlúčením Dolných a Horných Terian. Obe obce majú rovnakú minulosť, ale rozdielne prvé písomné správy. Horné Terany sa spomínajú už v roku 1298 a Dolné Terany až v roku 1387. V obci sa nachádza rímskokatolícky kostol Božieho milosrdenstva, dokončený v roku 2011. Evanjelický kostol bol postavený v rokoch 1810 až 1811. Nad obcov obyvatelia obrábajú vinohrady a nachádzajú sa tu aj vinné pivnice.